Ja som Ľubor Bereháč a bol som požiadaný o nejaký príspevok len tesne pred týmto podujatím, takže som si bol nútený vybrať nejakú konkrétnu vec, na ktorú sa sústredím. A to, čo som si vybral, s čím som sa rád s vami podelil, je možno tvorba pojmov. Máme ju rovnakú. Vychádzame z rovnakého sociálneho prostredia. Neviem, či ste to tak vnímali aj vy, ale keď som vnímal tieto príspevky všetkých predo mnou, hovorcov, tak viac menej som tam vnímal dosť jeden veľký rozdiel. Tí, čo to môžu zažívať, čo sú k tomu blízko, považujú referendum ako nejakú formu stretnutia, formu zdieľania, formu toho, že môžu komunikovať spolu. Tí, čo to nemajú a čo sa o to snažia, som vnímal skôr, že je tam vnímanie referenda ako nejakého rozhodovacieho nástroja. Ale pre mňa je to priepasný rozdiel. A z toho pohľadu by som možno povedal, o to som bol požiadaný, že prečo sme vlastne vznikli politická strana Priama demokracia. Odkedy som mal osobný zážitok v roku 1997, som začal oslovovať všetkých nejakých zúčastnených v tomto politickom systéme, členov Národnej rady, vlády, ekonomov, právnikov. A až do roku 1997-1998 to bolo bez odpovedí. Bez akékoľvek komunikácie. Potom bolo cítiť náznaky, nejaký vznik nejakých občianskych hnutí alebo iniciatív, kedy bolo cítiť, že tí ľudia chcú niečo zmeniť, chcú sa dávať dokopy, ale dodnes to vnímam len ako začiatky. Ako náhle sa aj my vo všetkých občianskych iniciatívach, za ktorého sa viac ja považujem, dávame dokopy, tak vidieť ešte tie zárodky alebo také detské choroby, ktoré sme nutení prekonávať. To znamená, dokážeme sa veľmi rýchlo nepochopiť a rozdeliť a viac menej nepokračovať v tejto diskusii. Preto sme vlastne sa rozhodli, aj ja, ktorý som ako keby proti tomuto politickému systému politických strán, som sa rozhodol na základe požiadavky môjho priateľa známeho, že vstúpim do takéhoto systému a vezmem si k srdcu odporúčanie mnohých politikov o tej ceste, čo mi odporúčali, chce zmeniť systém, tak vstúp do neho, založ stranu a skús to zmeniť tými súčasnými podmienkami, ktoré sú dané. Takže preto sme sa rozhodli túto stranu založiť a viac menej daná k dispozícii v podstate podobne, ako to prezentoval Igor Matovič predo mnou. Je daná k dispozícii nám, občanom, aby sme tu začali niečo meniť. Spôsobom, že a teraz to je znovu tá základná tvorba pojmov. Čo je to priama demokracia? A to je ten môj príspevok, ktorý by som chcel možno pár minútami rozvinúť. Je to to, že budeme môcť teraz ovládať nejaké rozhodnutia alebo vytvoríme niečo, na čom sa zhodneme a väčšina zahlasuje za. Prekonáme rôzne podmienky nejakého kvóra. Čiže tá demokracia vychádza, ako väčšinou začneme hovoriť o tom, že je to vláda ľudu a teda ľud je nositeľom moci v štáte a z neho všetká moc pochádza. Ale myslí sa tu ľud ako celok? Nie som to ja, slobodná individualita, ktorá sa môže na základe nejakého poznania a svojho prežívania spájať s tými druhými a v tom rozhovore sa vzájomne spoznávať aj seba, aj tú vec alebo tú činnosť, ktorú chcem riešiť. Čiže v tomto zmysle som sa chcel s vami podeliť, ako to ja vnímam. Vnímam, že to hlavné a ten jediný tvorca hodnot, ktorý tu je človek. A
A v tomto zmysle vnímam priamo demokraciu ako cestu k samému sebe, kde sa dokážeme stretnúť spoločne a následne potom prichádzať k spoločným pojmom. Je to možno niečo, čo sa aj v našich krajinách veľmi často ako tvorba spoločných pojmov nepoužíva. Je to skôr práve niečo, čo prichádza skôr z nemeckých hovoriacich krajín, tvorba pojmov. Čiže chcel som ozrejmiť slobodného človeka, slobodnú duchovnú individualitu, ktorá je schopná nejakých zodpovedných rozhodnutí. A z dôvodu práve tohto rôzneho sociálneho prostredia, z ktorého prichádzame, tak predsa tu navidím v tejto časti smerom na východ nejakú rozdielnosť, ktorá mi zároveň dáva keby podnet, ako pristupovať k tejto otázke. A ja by som teda zdôraznil, že skôr že nie som až taký zástanca, aby sme presadzovali referendum a otvorenie referenda za každú cenu. Hoci na druhej strane som práve ten, ktorý chce najslobodnejšie podmienky preto, aby sa to referendum uskutočnilo. To znamená aj samotná petícia alebo iniciatíva za lepšie Slovensko má napríklad podmienky k vzniku referenda. Keď si to niekto stihol zapamätať tie čísla, Slovensko ich má 350 000, tak tá iniciatíva má 150 000. Tak aspoň jeden taký prvok, ja by som tu nestával do nejakých čísel. A aby sme sa na nich dokázali iba povadiť, pohádať, ale potrebujeme zase niečo pochopiť. To znamená, keď tá moc pochádza z ľudu, tak potom tí členovia alebo poslanci Národnej rady sú naši zástupcovia a je nás tých 4,4 milióna voličov, tak zastupujú, keď to urobíme vzájomný pomer, zastupuje každý poslanec približne 29 000 voličov. Ale je tu náš funkčný pomer. Čiže to je len taký náznak toho, ako by sme mohli k tejto veci pristúpiť. Keď začneme o tej veci rozmýšľať, začneme dávať nejaké argumenty, klady aj zápory a postupne sa môžeme dostať k niečomu tomu. Čiže aj tak som mi dokázal vysvetliť, možno povedať to hlavne, čo som chcel. Takto v celom živote nemám na nič čas. Takže to hlavné, keď človeku v tomto regióne chcem pomôcť a chcem sa dostať k nemu, aby si mohol uvedomiť sám seba, je pre mňa to, keď sa sústredím takisto na nejakého zástupcu, ale nie politického, ako v parlamente, poslanca Národnej rady, ale zástupcu hodnoty, ktorú si vymieňame, a to sú peňažný finančný systém, ktorý keď sa na ňo sústredím a zreformujem zákony súvisiace s narábaním s peniazmi, ale a cez tento finančný peňažný systém, že zdieľame nejaké hodnoty, tak potom môže dosiahnuť keby o mnoho pozitívnejšie procesy, spustenie pozitívnejších procesov, a to je celkové, ako budeme vnímať tvorbu zákonov a čo pre nás budú znamenať. A je to o mnoho silnejší nástroj ako referendum pre mňa osobne. Dáva možnosť na uvedomenie si hodnot a človeka ako nejakej slobodnej duchovnej individuality. Ďakujem.